deň priatelia, hlási sa Daniel Šobr a podcast Dobrý týždeň. Dneska sa s vami chcem rozprávať na tému život, čo stojí za to. Každý z nás by chcel mať dobrý život. Každý z nás by chcel byť šťastný. A samozrejme kresťanstvo, biblická viera, vzťah s živým Bohom, s Pánom Ježišom Kristom, našim zachráncom je niečím, čo nás k tomuto šťastnému životu môže doviesť. A ja by som chcel, aby sme sa dneska spoločne pozreli na jedno miesto z Biblie, na jeden biblický verš, respektíve možno dva verše z 16. žalmu. Tento žalm napísal Dávid. A Dávid, jeho osoba a život sú pre nás príkladom človeka, ktorý mal vzťah s Bohom, človeka, ktorý s Božou pomocou dokázal prejsť mnohými prekážkami, zvládnuť aj ťažké situácie, zvíťaziť a vo svojom živote osláviť Boha. A Dávid v 16. žalme hovorí veľmi zajímavý výrok. Modlí sa k Bohu a hovorí: "Ty si môj pán, bez teba nie je šťastie pre mňa." Priatelia, a toto je skutočne kľúčová otázka. Ľudia hľadajú šťastie. Ľudia to chcú dosiahnuť tak, že si budú čo najviac užívať chcú mať čo najviac zážitkov alebo telesných potešení, duševných potešení. Chcú mať vo svojom živote nejaký zmysel, ale keď sa s ľuďmi rozprávate, s ľuďmi, ktorí žijú bez Boha, tak niekedy sa vám priznajú, že, že majú pocit, že ako keby ten život nemal zmysel. Obrovské množstvo ľudí je sklamaných zo života. A my, ktorí sme poznali Boha, ktorí sme poznali Jeho lásku, ktorá je bezpodmienečná a úžasná, ktorá sa prejavila v tom, že kvôli nám poslal na tento svet svojho syna, pána Ježiša Krista, aby zobral všetky naše hriechy, aby niesol na svojom tele každé naše trápenie, každú chorobu, akýkoľvek problém, každú samotu, čokoľvek, čo by nás trápilo, a na Golgotskom kríži zomrel za naše hriechy, tak týmto všetkým nám získal tú najúžasnejšiu vec písmo hovorí, že bez viery nie je možné lúbiť sa Bohu. Písmo hovorí, že všetci ľudia zhrešili a nemajú Božú slávu. A sú ospravedlňovaní zadarmo skrze vykúpenie, ktoré je Ježišovi Kristovi. Vieru v Ježiša Krista môžeme získať väčší život. Ježiš Kristus povedal, že on sám je tou jedinou cestou k Otcovi, tým jediným legálnym spôsobom, ako sa hriešný človek po tom, mu boli odpustené hriechy, vie stretnúť s živým Bohom. A Dávid to vedel. Dávid hovorí, ty si môj pán, bez teba pre mňa niet šťastia. Čo to znamená? Keď spoznáme Boha, keď spoznáme jeho dobrotu a jeho lásku, stávame sa šťastnými ľuďmi. A celé to vrcholí ku koncu toho 16. žalmu, kde v 11. verši Dávid hovorí toto. Dávaš mi poznať cestu života, Plnosť radosti v tvojej prítomnosti. Po tvojej pravici je večná blaženosť. Spomína tu tri pojmy. Cesta života, radosť, radosť v Božej prítomnosti a večná blaženosť po Božej pravici. Toto sú fantastické veci. A viete, že Ježiš o sebe povedal, a pred chvíľkou som to citoval, že ja som tá cesta. Cesta je biblický symbol života. A ak sa naučíme prežiť svoj život tak, že budeme kráčať životom v spoločenstve s Bohom, náš život bude skutočným životom. Ak sa naučíme hľadať Božú prítomnosť, nielen veriť tomu, že Boh je, nielen rátať s Jeho pomocou alebo intervenciami do nášho života, ale skutočne hľadať Jeho tvár, takto o tom hovorí Biblia, Jeho tvár, Jeho osobnú prítomnosť, Jeho blízkosť v našich životoch, keď to hľadáme. Keď sa modlíme, aby sa nás dotkol, keď rozjímame a rozmýšľame nad Božím slovom, tak v tú chvíľu, keď sme na modlitbe, v tú chvíľu, keď otvárame srdce pre pána, tak môžeme zažiť niečo, čo je neopísateľné. A je to úplne slobodná, povedal by som, že až extatická radosť z Božej lásky, z jeho prítomnosti a v inom preklade, v roháčkovom preklade je napísané, že že sítost radosti alebo radosť do sítosti. To znamená radosť, ktorá dokáže človeka úplne uspokojiť a úplne naplniť. A to je fantastická vec. A ešte, že po Božej pravici je teda väčšiná blaženosť. Čo to je blaženosť? Je to úplná radostná spokojnosť. A do tohto nás Boh volá. Predstavte si len tú fantastickú skutočnosť, že máme odpustené hriechy že sme oslobodení od viny a že keď raz budeme stáť pred božím súdom, tak tam budeme stáť ako omilostnení hriešnici, ako ľudia, ktorým bola pripísaná Kristova spravodlivosť, ako ľudia, ktorí majú nárok vojsť do božej prítomnosti a stráviť svoju večnosť v nebi, a človek už teraz na zemi, v tomto živote môže mať túto istotu. Keby sa diali aj rôzne nepríjemné veci, keby prichádzali aj rôzne ťažké okolnosti. Tá skutočnosť, že vieme vchádzať do Božej blízkosti. Tá skutočnosť, že náš modlitebný život nemusí byť nejakým prázdnym odriekávaním náboženských fráz a modliteb, ale že môže byť volaním nášho srdca k Bohu a vnímaním Božej prítomnosti, jeho odpovedí, jeho dobroty, tak vtedy, vtedy jednoducho budeme zakúšať túto radosť a to nás prevedie cez akúkoľvek situáciu, cez akúkoľvek ťažkosť, ktorá by nás v živote mohla stretnúť. Už len to vedomie, že máme zmysel života, že naša blízkosť s Bohom je niečo, čo je pre nás obrovskou výsadou. A túto výsadu majú všetky Božie deti. Majú každý kresťan. Problém je, že ľudia niekedy na túto výsadu zabúdajú a zanedbávajú to. Jeden múdry boží muž raz povedal, že božia túžba odpovedať na naše modlitby je oveľa väčšia ako naša túžba sa modliť. A ja by som to parafrázoval, že božia túžba po, po tom mať s nami vzťah, božia túžba po, po spoločenstve s nami je možno oveľa väčšia ako naša túžba po ňom v tomto svete, keď sme obklopení toľkými lákadlami a tolkými telesnými a duševnými potešeniami, že niekedy to najväčšie potešenie pre nášho ducha, dušu a v konečnom dôsledku aj pre telo je práve spoločenstvo s pánom. Pán Ježiš Kristus tesne pred tým, ako bol vzatý do neba, povedal svojim učeníkom, že je pre nich lepšie, aby odišiel. Predstavte si to, prežil s nimi 3 roky, niečo cez 3 roky. Každý deň s nimi trávil čas, Vyučoval ich, ukazoval im, ako slúžiť Bohu, ako, ako pomáhať ľuďom. E, zažívali jeho lásku, zažívali e, jeho osobnosť, jeho osobu, ktorá, ktorú môžeme charakterizovať ako to najúžasnejšie, čo kedy v človeku bolo. Tak tento Ježiš svojim učeníkom povedal: Ja od vás odídem a počúvajte, je to pre vás lepšie. Prečo to povedal? Jednoducho preto, že vedel, že keď odíde do neba k otcovi, tak pošle svojho ducha. Pošle ducha svetého, ktorý na rozdiel od Ježiša, ktorý je druhou osobou Božej Trojice, ktorá sa vtelila a stala sa človekom, tým pádom je obmedzená ľudským telom, tak Duch Svetý, tretia osoba Božej Trojice, toto telesné obmedzenie nemá. To znamená, že Duch Svetý môže byť naraz prítomný na každom mieste. Duch Svetý je všade prítomný a vie mať blízky vzťah a blízke spoločenstvo s každým jedným človekom. A Pán Ježiš povedal, ja vám pošlem iného tešiteľa. Ja som vás potešoval, ja som bol s vami, ale pošlem vám iného tešiteľa, ducha pravdy, ducha svetého. A ten keď príde, tak vás bude vyučovať, bude vám pripomínať, čo som vám povedal a bude s vami. A tento duch svetý je prítomný v našich životoch. Je prítomný od momentu, kedy sme sa obrátili a odovzdali svoje životy pánovi a ešte viacej je prítomný od chvíle, kedy sme zažili naplnenie Duchom Svetým, zažili sme dotyk jeho moci, začali sme hovoriť v jazykoch alebo sa pri nás začali prejavovať iné charizmy Svetého Ducha. Jednoducho, Duch Svetý je s nami a On nám vie sprostredkovať Božú prítomnosť. Priatelia, hľadajme túto prítomnosť a majme toto spoločenstvo. Na konci svojej druhej epištoly do Korintu apoštol Pavol napísal tento pozdrav. Napísal, milosť pána Ježíša Krista, Božia láska a spoločenstvo Svetého Ducha nech je s vámi so všetkými. Okrem toho, že to je nádherný opis Božej Trojice a úloh, ktoré majú jednotlivé osoby Božej Trojice, je tu zmienená tá skutočnosť, že Duch Svetý nám bol daný, aby s námi mal spoločenstvo. A teraz si predstavte to, čo povedal Dávid. Dávaš mi poznať cestu života, plnosť radosti v tvojej prítomnosti. Ak sme si vedomí prítomnosti Ducha Svetého v našich životoch, ak nad ním rozmýšľame, ak ho oslovujeme, ak sa s ním rozprávame, ak, ak ho uctievame, ak načúvame jeho tichému a jemnému hlasu, tak vtedy vieme byť skutočne šťastný, skutočne radostný. Lebo priatelia, Boh nie je ďaleko. Kedy si bol ďaleko, keď sme ešte boli hriešníci, ale od chvíle, kedy sme sa obrátili ku Kristovi. Od chvíle, kedy boli naše hriechy omité baránkovou krvou. Vieme mať blízky vzťah s Bohom. Vieme mať spoločenstvo s Bohom nepremárnime žiadnu šancu tráviť čas s Kristom skrze Jeho Svetého Ducha. Nepremárnime žiadnu šancu na spoločenstvo s Duchom Svetým a vtedy budeme šťastnými ľuďmi. Takže otázka, ktorú sme si dneska položili, že čo je to ten život, ktorý stojí za to, má veľmi jednoduchú odpoveď. Kvalita, ktorá spôsobí, že náš život za niečo stojí, nespočíva v tom, koľko máme peňazí, nespočíva v tom, aké máme životné podmienky. Hoci aj toto sú veci, ktoré človeka vedia urobiť šťastným. Ale to skutočné šťastie, to šťastie, ktoré dáva hlboký zmysel nášmu životu, je vzťah s Bohom. A tento vzťah je možný. Je možné zažívať túto úžasnú radosť. Priam extatickú, nádhernú radosť, istotu a pokoj v duši skrze Božiu prítomnosť. Preto vás pozbuzujem využívajte túto príležitosť. Každý deň trávte čas s Bohom a budete ako Dávid. Budete môcť povedať, ty si môj pán, bez teba nie je šťastia pre mňa. Som šťastný človek. Nie preto, čo viem, nie preto, čo mám, nie preto, kde žijem, ale preto, že ty, Bože, si prítomný v mojom živote. Priatelia, majte dobrý týždeň. Ak sa vám naša relácia páči, Prosím, zdieľajte nás na svojich sociálnych sieťach, odoberajte nás, povedzte o nás svojim priateľom, modlíte sa za nás a môžete nám napísať svoje podnety na e-mailovú adresu brezno-milost.sk Prípadne nás môžete aj finančne podporiť na číslo účtu, ktoré je uvedené v popisku tejto relácie. Ďakujeme vám.